Kuranoch sa stupňuje napätie. Na zmier ohľadom nepokojov a agresívnych útokov pre zámer postaviť v meste baterkáreň vyzýva už aj Štefan Vícen, dekan farnosti svätého Štefana. Je to absolútne neprípustné, hovorí. Ľuďom adresoval odkaz. Nitriansky kraj sa píši najlacnejšou medzimestskou dopravou. Za 10 kilometrov jazdy platíme len 85 centov. Jazda na rovnakú vzdialenosť v dvoch východoslovenských krajoch pritom stojí viac než dvojnásobok, rovné 2 eurám. Vo veku 32 rokov nečakane zomrel mladý talentovaný tanečník a rodák z Levíc Dávid Černák. Hral v českom muzikáli Deti ráje či Romeo a Julie. O smutnej správe informovali školy, ktoré kedysi navštevoval. Základná umelecká škola Pála Kardosu v Leviciach a súkromné konzervatórium v Nitre. Viac aktuálnych správ z diania v Nitrianskom kraji nájdeš na nitrak.sk.